go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be Nazdar, tu jedený. A veľa z vás sa ma pýtalo na túto krásnu Škodovku. Je to 120, užovka, len je trošku prerobená. Ako si všimnite, sú tu iné svetlá, majú byť hranaté, alebo také oválne, skôr povedané, ale tieto vyzerajú krajšie. Plus ste sa veľa z vás pýtali, čo s tým autom bude. Tak je to auto, čo je na značkách, je pojazdné a chodí sa s ním v podstate, keď je na to čas a príležitosť. Teraz aktuálne som sa rozhodol kvôli snehu a počasiu ho odniesť sem, do tohto môjho parkoviska, aby sme sa počuli. Tak vypnem motor. A toto auto je niečím špeciálne. Nie je to obyčajná Škodovka, ako sa na prvý pohľad zdá. Ako čo sa týka interiéru a týchto vecí, tak ako áno, sedadlo a tieto veci, to je všetko na výmenu, to je dotrhané. Ale jedná sa mi o to, čo je tuna. Tuna sa nachádza motor z Felície, z MPIčka, ktorý je prerobený na karburátor z Favorita aj s automatickým sytičom, ktorý je tuna v týchto hadičkách. A s tým, že kvôli skúškam a montáži je baterka vzadu, samozrejme pôjde na pôvodné miesto. A čo sa týka karosérie, tak je špinavá, áno. Mierne sú miesta, kde je to hrdzavé, ale nič nie je skrz a všetky tieto tu pôvodné miesta, to je všetko plech, zdravé. Takisto ako podlaha v kufri a iné veci. A my sme sa to s kamarátom rozhodli kúpiť kvôli karburátoru, ktorý tam bol, a motoru. Od doby, čo to vlastním, tak som s tým najazdil už 512 km. A dúfam, že to zaostrí pekne. Vyradíme. Otáčky tomu treba dvihnúť a ešte vyčistiť sviečky po rôznych skúškach karburátorov a takto. A tiež je to auto výnimočné v tom, že niekto z bývalých majiteľov sa rozhodol sem dodať centrálne zamykanie. A to myslím smrteľne vážne. Ako si môžete všimnúť, ja vložím kľúč sem. Pozrieme sa na druhú stranu, ako je na tom čupujík. Moment. Áno, vidíte ho? Tak ten čupujík je teraz pekne krásne hore. Takisto ako aj tento. A ja len pretočím kľúčom. Ja vám zameriam ten čupujík na druhej strane. Takto. Počuli ste cvaknutie? A Škodovka je zamknutá. Tu už parkujem iba túto Audinku. Favorit už je predaný, má ho môj kamoš, kde sme potrebovali zhodou náhod ten karburátor. A tu pri tejto Audinke sme už trošičku, ale iba trošičku pokročili, keďže nebol na to vôbec čas. Očistil sa ten priestor aspoň na hrubo, nech vieme, čo nám chýba, čo nie. Skontroloval sa kabeláž. Zistili sme, čo potrebujeme prerobiť a vrátiť do pôvodného stavu. S tým, že na to máme už ďalšiu tonu náhradných dielov, ako sú svetlá, tlmiče, hadice, škrtiaca klapka, Eger ventil, chladičovka. Zohnali sme pôvodný intercooler, máme tu plast hore k topeniu, máme tu otváranie kapoty, máme hadicu so senzorom. A tu leží skrytý motor.
ktorý sme skontrolovali. Pripravili si na ňo rozvodovú sadu a bude na ňom treba vymeniť rozvody a môže ísť pekne krásne už do auta. A z hľadiska toho, že mám teraz rozrobených viacero aut, ako je Bavorák, k tomu vám tiež niečo poviem ešte dneska. A mám rozrobenú ešte aj Audinu, to si tiež ukážeme. Tak sa ideme vrhnúť na ďalšie autíčko. No, tak ako som vám sľúbil, sme pri ďalšom aute. Budeme pracovať na tomto, ale ešte predtým si ideme sem vymeniť toto rádio, ktoré v podstate nespolupracuje s nami a CDčka nefungujú, v kuse sa to seká a nevieme, nebudem to riešiť, je to proste, keď to chcem kúpiť niekde z bazošu, tak to rádio nemá vôbec žiaden význam. Tak sme sa rozhodli sem dať toto. Mal by to pasovať, hádam, pokiaľ nie, tak bude to menšia sranda, ale malo by. Teraz zistujem, že jo, to pôjde. Takže sem hodíme toto. Plus je k tomu parkovacia kamera a DVR-ko sem na čelné sklo. Tak to dáme sem. Ja si to tu idem pripraviť, musím priznať to, ako je to všetko zmontované. A ozvem sa, keď tu bude mať nejaký pokrok. No, krátky update, aby ste vedeli ako na to. Tak tieto tu na bočné lišty si musíte zapáčiť tu na z vrchu. Najlepšie, keď to budete robiť týmto páčidlom plastovým. Povysuniete si to vonku, nemusíte to vyberať celé. A tu na máte krížovú šrobu, aj tu na. A potom by sa vám mal uvoľniť celý tento panel, ktorý by mal byť iba nasunutý a nacvaknutý. Ako náhle to povyťahnete, nemusíte sa báť, že to pôjde silou. Tak tu máte tieto konektory s hodinami, ktoré sú tu na. Dajte si bacha, nech si nezlomíte to uchytenie tých hodiniek, to je tu. Ja vám to zaostrím, to je tu na. Je to veľmi jemné. Podpájate si všetky kábly, lebo celý ten modul si musíte premontovať k rádiu. No, tak si ukážeme finálnu montáž. A poviem vám aj pár tipov, trikov a rady, ako na to. Takže máme to namontované. Mikrofón je ťahaný tu na. Keďže k tomuto, čo som objednal ja, tak je krátky kábel k mikrofónu, tak ja som si skrátil cestu, išiel som tu na pod gumičkou, sem som vošiel pod plast a poza budíky som to natiahol sem. Je to kratšia cesta ísť ako popod budíky kolo elektriky. Ušetríte si tým asi 3 cm alebo 4, čo vám presne tu budú chýbať. Ďalšia vec, od parkovacej kamery, keďže ja mám automata, takže parkovaciu kameru mám natiahnutú od rádia. Samozrejme ideme popod budíky, ideme sem ideme popod stropnicu až dozadu. Až dozadu do tohto konektoru. Nie do tohto, ale do tohto, lebo tu je iba ostrekovač zadného okna, tým pádom je voľný a tu je originál konektor ku káblovačke. Čiže tady to mám vedené ku kamere pulsko od svetla, ktoré je tu na. Vyberiete si svetlo, dáte si tam normálne takú tú čorku napätia a máte to. A takisto ideme pod tapcom dole. S tým, že kamera je tu na. Dal som si ju nižšie, aby sa mi krásne otváralo. A teraz si ukážeme, ako to funguje. Nech môžem ísť doskladať auto a vrhnúť sa na ďalšie. Takže sadneme si dovnútra. Niekde som tu mal aj kľúče. Áno, to sú od tohto auta. Takže chvíľu to trvá, je to predsa Android, pustíme si nejakú hudbu, že to naozaj funguje. Dobre, nech nemáme copyright, tak vidíte, že to funguje. Dám si spiatočku, mám aj kameru, všetko sa mi prepája automaticky, funguje, takže
takto mám nainštalované rádio ja. Tak ako som hovoril, ideme sa hrajkať ďalej. Tuna táto mrcha žrala strašne veľa vody, ale že strašne veľa vody, a už ma nebavilo to v kuse dolievať, lebo bolo veľmi veľa dohadov, kde to môže tiesť, kde je problém. A nakoniec sa ukázalo, že chyba bola v tomto tuna, termostat. Tuna dovnútra ide jedna gumička, neviem, či to zamerá, takto. Tuna dovnútra ide jedna gumička, čo tam má dosadnúť, a ono, keď ju dáte blbo, tak je to na hovno. Plus, neviem, kde to bolo, na ktorej strane. Teraz sa asi nenájdem na rýchlo. Vyzerá to, že je to nové, bolo to menené asi pred rokom, ale v tomto mieste, ako má držať spona v tejto drážke, tak na jednom mieste je seknutá drážka a tá spona niekedy sa rozhodla, že ona chce cestovať, tak som si povedal, že toto je do koša, máme nové a bude to fajn. Vlastne staré by malo byť ešte niekde tu na. Keďže zase to robíme po nociach, cez deň máme iné práce. Tu je staré, vidíte, že aké je to otečené. A na niektorom mieste bude vidno tu na. Aká je gumička v háji. Takže máme čo robiť, aby sme to dokončili. A keď dokončíme toto, tak potom tu máme ešte na tomto aute oleje. Ja som kvôli diagnostike to nenatáčal, aby som si zbytočne nedal viac roboty, keďže nestíham aj točiť, aj opravovať, aj milión ďalších vecí. Tak takto. S tým, že dali sme sem filterbox miesto hrušky. A čo by som vám k tomu dodal? Máme čo robiť, všetko tu máme, oleje, filtre, zadné brzdy, plus som sa rozhodol konečne prirobiť tú LED rampu na osobitný vypínač a budem to ťahať pravdepodobne, keďže baterka je vzadu. Ešte sa pozriem tu na pod palúbkou, či nemáme náhodou vypínač na to, po prípade kontakt, kde sa to dá napojiť, ako mali napríklad staršie Golfiky, Oktávky, tú svorkovnicu pod palúbkou. Ale to si ukážeme. Po prípade sa naseriem a urobím si to na klasický autozapaľovač a kašľať na to proste. Bude to len dočasné, s tým, že ja si to chcem urobiť na jednoduché úchyty, ktoré proste vykrútite jednu šrobu a môžete to dať dole a idete hoci kde. Potom to nakrútite s tým, že výška bude asi takáto. Nech to nejde ponad lyžiny. Nech to nejde ponad lyžiny, aby to bolo stále pod lyžinami, aby sa dali naplno využívať. Nič, koniec kecania, idem si to pripraviť a budem vám dávať iba updaty čo a ako, keďže naozaj nestíham robiť všetko naraz a topíme si. No, tak sme tu pri tých brzdách. Ja som si jednu stranu nenatáčal, nakoľko som nevedel spojazniť diagnostiku a už to beží. Vysvetlím vám na čo diagnostiku. Všimnite si dole, ja mám elektronickú parkovaciu ručnú brzdu. A vy keď chcete vymeniť zadné brzdy, tak potrebujete aspoň Delfinu, alebo aj inú diagnostiku, ja mám overenú Delfi. Aby som si vedel dať servisný mód na ručnú brzdu a vtedy sa motorčeky zaťahnú na plno dnu, čo sa týka elektroniky, a potom už iba sťahovakom na piestiky zatlačíte piestik dovnútra, to je všetko. Dá sa to robiť tak, že si to budete točiť ručne, ale je to extrémne zdĺhavé, takže odporúčam s diagnostikou, nie bez. Takisto ide Audinka na STKčko, takže tieto podĺžky zhodíme dole, nech nebudeme dráždiť. Sice nie je to až také extrémne, že by to dráždilo, ale keď si všimnete túto stranu, sú tu originály kolesa od výroby. Ja vám to zaostrím lepšie, keď to pôjde. Moment, takto. Toto sú originály od výroby, ktoré sú zapustené vo vnútri cca 3 cm.
To sa týka aj predkov. Potom sa robili novšie ročníky, ktoré už miesto 3 cm boli zapustené asi iba 1,5, tuším, a tie vyzerali takto. To sme my v podstate urobili tými podĺžkami. Ja si predtým, poďak, aj ste to videli lepšie, takto. A to sme urobili tými podĺžkami. Lenže takto je to paráda, ale mám problém, že šrouby, ktoré som tam dal, tak sú veľmi krátke a sem tam sa nejaká povolí a nemám dneska možnosť, keďže sú sviatky, ísť kúpiť nové šruby, takže tie si potom kúpim a dám tam. A odporúčam pri 2,5 cm podĺžkach si tam dať šrouby minimálne 60-ky. 55 je taká hraničná medza. Ja mám tie 55-ky a trošku sa to povoľuje časom. A takisto tie podĺžky mám aj vpredu. Nakoľko to isté, čo bolo vzadu, je aj vpredu. Že je to veľmi obchané dovnútra. No, tak ako som vám hovoril, úplná rýchlovka, je to prezuté, vyhodená táto podĺžka duralová, ide na kopku. Tak ako som vám hovoril, nezohnal som podĺžky, takže tieto šroubiky k tomuto a môžeme sa vrhnúť na zadné brzdy. Tie budú, si myslím, celkom rýchle, keďže už máme zabehnutý systém. Zistím, kde si viem hodiť telefón a ideme na to. No, pred chvíľkou ste tu mohli vidieť súboj mňa a brzdového kotúča. Samozrejme, vyhrali sme. Kotúč je dole a krásne sa nám podarilo vybrať aj túto zalomenú mršku. Alebo lepšie povedané zalomenú. Musel som ju odvrtať, nakoľko sa pretočila. No, vidíte? A
použili sme dosť drastické riešenia. Vidíte na kotúči. A toto je kotúč, ktorý bol vzadu na druhej strane, ktorý som nejako drasticky neničil. A obidve sú háji, sú rozpraskané. A tu máme nový. Takže rovno si ho tam ideme hodiť. Takže postup je presne opačný. Pri tomto. Ja si ho zase niekam musím položiť. Po prípade to skúsim urobiť jednou rukou. Takto. Maličko si s tým otočím. Sekunda. Musím to tam zakrútiť, lebo je to vynikajúca šrobička tuna, hlavne keď bola odvrtávaná. A nechcem si strhnúť aj túto. S citom. Je tam krásne nový kotúč. Pozerám, že mám zašpinenú kameru. Takto. Áno. Krásne je tam nový kotúč. Tak tam ideme naspäť hodiť držiak, ktorý som si posunul sem. Potom si tam ukážeme ten sťahovák na brzdy. To je tá hovadinka tam dole. Hodíme to tam, zase to cez diagnostiku nastavíme, aby si to zrobilo to, čo potrebuje. A vymeníme tam ešte potom tieto pliešky, ktoré držia tú brzdovú doštičku, kde by som mal mať už tam. Tieto doštičky nie sú zlé, keďže ja som ich menil asi pred pol rokom. Lenže nakoľko bol zlý kotúč a vtedy sme nemohli urobiť nič, keďže tiež to bolo tesne pred odjazdom. Tak vidíte, už majú takto dve drážky a tie drážky sú aj v kotúči brzdovom. Plus je už veľmi tenká stena na kotúči. Predné sú urobené, tak aspoň zadné teraz dokončím a môžeme ísť na STK. Poskladám to a ukážem vám, ako to vyzerá poskladané, keďže nechce to ani zaostriť z nedostatku svetla. Ok, zabudol som vám natočiť koniec videa, nakoľko som mal ešte vonku rozrobené ďalšie auto, tú Kiu. Ale čo sa týka Audiny, tak necháme ju zaraz naštartovanú, nech sa dobije baterka, nakoľko bola dlho napojená na diagnostike a nedal som ani nabíjať baterku. Takže teraz chvíľu ostane naštartovaná. Tuna si v budúcom videu ukážeme, ako sa opravujú tieto klapky vo vnútri. Nakoľko prestal mi fúkať teplý vzduch po oprave topenia a je problém v tom, že to koliesko v strede chodí veľmi ľahko, nemá záber, takže je tam menší detail, ale dneska už musím baliť, zobrať si veci a utekám. Mám ešte nejaké schôdze a stretnutia, takže musím utekať a ešte sa musím venovať aj priateľke, takže naozaj mám čo robiť. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Zdarec.